Dnes sa presunieme do Košicoch. Neznám ale, co to za miniatúru, však Košice sú metropola. Východu, nie? Pán Fico kázal, že na východe nič nie je. Na východe tróni druhé najväčšie mesto krajiny. Centrum regiónu, ktorý dnes leží z polovice u nás a druhá polka je v Maďarsku. Vítajte v Above. Ešte jedna rýchla vec. Otvorila sa možnosť vychválenia a vy ste minulé video odpálili rovno na 3. miesto v rebríčku. Neskutočne si to vážim a ďakujem. Takže Abov. Prečo sa región volá Abov a nie Košicovo? Alebo len Košice? Jednoduchá odpoveď. Abo tak, abo dáco. Nie podľa Aboco alebo Daco, ale podľa rodu Abovúcov. Najznámejší bol Samuel Aba. Inak starý Samo bol vraj Chazar. Veľmi dôveryhodné médiá tvrdia, že za kadečo môžu sionisti a Chazari. Čiže za všetko môžu Košičania, ktorí sú potomkami Chazara. No, dobre, túto srandu si nechajme na inokedy. Dôležité je, že Košice boli významné mesto. Dokonca boli najvýznamnejším mestom Horného Uhorska. Zvykne sa hovoriť, že Košice majú najstarší mestský erb na svete. To nie je tak úplne pravda. Mali však ako prvý na svete erbovú listinu. Môžeme si to predstaviť tak, že Košice sú prvá právnická osoba s erbom. Počas tureckých vpádov boli významnou protitureckou baštou, no začiatkom 18. storočia na ne udrel mor a takmer celé ich vyľudnil. Zničené, vyľudnené mesto muselo prejsť obnovou a to sa postupom 18. storočia podarilo. Počas vlády Márie Terézie boli Košice mimo vojenské operácie. Vyhľadávali ho remeselníci, obchodníci a vďaka tomu sa dostalo z dlhov. Dokonca požičalo nemalé prostriedky panovničke. Pokiaľ by sa chcel niekto inšpirovať, tak toto je pekný príklad. Treba nalákať šikovných ľudí a nie ich vyštvávať. Z Košíc bolo honosné mesto. Úradným jazykom bola nemčina. Ich význam neustále rástol. Vždy multikultúrne mesto prešlo silnou maďarizáciou koncom 19. storočia. Ze všech slovenských miest byly Košice nejvíce vystaveny náporu maďarizace. Dnes si povieme, fuj, maďarizácia, no Košice z nej paradoxne ťažili. Bola to výkladná skriňa maďarskej kultúry a uhorská vláda sem značne investovala. Koncom 19. storočia tak prebehla napríklad rozsiahla rekonštrukcia najväčšieho kostola na Slovensku, domu svätej Alžbety. Dokonca tu bola v roku 1891 vybudovaná prvá mestská koľajová doprava u nás. O 4 roky skôr ako tá v Bratislave. Aj keď na elektrifikáciu si košická sieť musela počkať do roku 1913. Dovtedy fungovala na konský pohon. Po Trianonskej dohode Maďari neboli veľmi nadšení, že prídu o svoju pýchu, ale nakoniec chtiac nechtiac odišli. Počas prvej Československej republiky v meste vznikali úrady, menili sa názvy ulic a začala sa čechoslovakizácia. Dá sa však povedať, že ich význam klesal. Do popredia sa viac dostávala Bratislava. Predsa len Košice boli ďaleko od ruchu. Vláda ČSR sa však snažila investovať aj sem a najmä do kultúry. Katedrála svaté Alžběty ze 14. století je nejvýchodnější monumentální gotickou stavbou v Evropě. Maďari nasraní po prvej svetovej vojne si robili záľusk na ich predošlú pýchu a koncom roku 1938 si odhryzli časť Slovenska aj s Košicami. Tie mali ešte v lete 1938 80 000 obyvateľov a po tejto zmene utieklo viac ako 20 000 ľudí. Maďari sa nebabrali. Pravdepodobne zinscenovali bombardovanie Košíc v roku 1941 a v roku 1944 zriaďovali masové deportácie Židov. V januári 1945 bolo však mesto oslobodené a začína tu ďalšia kapitola metropoly východu. Komunizmus. A aby som len neprskal na minulý režim, treba uznať, že mesto sa masívne rozrástlo najmä v tomto období. Vznikli tu vysoké školy, začala industrializácia, postavili sa železiarne, ktoré sú jedným z najväčších zamestnávateľov na Slovensku aj dnes. Sú to prvé chvíle z rodu nášho najväčšieho oceliarského kombinátu, jedného z 10 najväčších na svete. Za 4 roky, až zapália prvú vysokú pec, bude táto snímka už len historickým dokumentom. Kvôli tomuto kolosu sa zo ZSSR potiahla širokorozchodná železnica na prepravu železnej rudy. Připravují naši a sovětští odborníci výstavbu širokorozchodné tratě. Kto nevie, tak Sovietsky zväz mal iný rozchod železníc, preto bola nutná prekladka na hraniciach. Potiahnutie širokorozchodnej železnice tento problém eliminoval.
Bola tu klasická masová zástavba panelových domov a mesto presiahlo metu 200 000 obyvateľov. Vari najvýraznejšie sa za ostatných 30 rokov zmenila východoslovenská metropola Košice. 5. najväčšie mesto v ČSSR bolo budované ako priemyselné centrum. Znie to celé pekne, ale súdruhovia tu zanechali pascu jednej fabriky. Pokiaľ zakolíše dopyt po plechoch alebo sa čokoľvek stane dnešnému US Steel, tak celý región bude v riti. Totálne riti. Pád režimu nešetril ani Košice a tie dostali podobne ako Bratislava tvrdý dvojkop z otočky. Obrovské prehlbenie ekonomických rozdielov vyústilo hlavne v najväčšiu päsť na oko tohto mesta. Sídlisko Luník 9. Aby ste si nemysleli, že je to dôsledok prehnitého kapitalizmu, už samotný koncept, ktorý vymysleli súdruhovia, bol odsúdený na zánik. Chceli sa totiž zbaviť Rómami obývanej oblasti Tábor a vysťahovať ich na určené sídlisko. Vznikla aj legenda o názve. Pôvodný názov bol totiž ABC Myslava. Malo ísť o A. armádu, B. bezpečnosť a C. cigáňov, ktorí mali spolu bývať. Spoluautor projektu Milan Motýľ však toto označenie poprel. Odstránenie časti Tábor sa však podarilo a spolu s ním aj presťahovanie Rómov. Vznikali vlny nevôle kvôli nekompetentným prerozdeľovaniam bytov. Počet obyvateľov Rómov a nerómov do roku 1989 bol cca 60:40. V roku 1995, keď ľudia stracali prácu, vznikla koncepcia bývania pre neprispôsobivých, neplatičov a bezdomovcov. Výsledok tohto celého si môžete ísť pozrieť, alebo vlastne ukážem vám to ja. A ak si doteraz myslíte, že je to jediný slam v Európe, lebo a ja som zachytil nejakú takúto informáciu, tak nie ani najväčší. Ak by ste chceli video o európskych slamoch pomedzi aktuálnu sériu, dajte vedieť do komentu. Aby sme Luníku 9 nekryjudili, napriek tomu, že 21. storočie tam odštartovalo katastrofálne, veci sa tu menia k lepšiemu. Mizne odpad, vysporiadali sa neplatiči a pokračuje tam integrácia. Bohužiaľ neprispôsobiví dnes buď žijú v nedalekej osade Mašličkovo, alebo sa premiestnili do iných osád, ktoré trápia východ našej krajiny. Košice mali aj excelentných tunelárov. Škoda, že netunelovali na D1. Možno by už bolo hotové Branisko, ale tunelovali skôr košické železiarne. Iste ich poznáte, ale dám nápovedu. Začínajú na R a končia na Ezešovci. No, dobre, poďme do súčasnosti, lebo sa onedlho premenujem na dejepisko. Ak je Bratislava vysávať Slovenska, Košice vysávajú východ. Logicky sem prúdi najviac investícií, je tu koncentrácia ľudí, škôl a aká taká infraštruktúra. No, na rozdiel od hlavného mesta, blahobyt Košíc končí za tabuľou s preškrtnutým názvom mesta. Smerom na Rožňavu alebo Trebišov začína úplne iný vesmír. Je tu síce IT Valley, ktorý sa považuje za slovenské Silicon Valley, no v realite je to glorifikované outsourcing centrum pre západné korporáty, ktoré zistili, že východňár im procesy vykliká za tretinový plat. Áno, dvíha to tú priemernú mzdu, ale rovnako to vystrelilo do nebies aj ceny bytov. Kúpiť si dnes nehnuteľnosť v Košiciach je takmer na úrovni Bratislavy, lenže s jedným obrovským rozdielom. Ste odrezaní od sveta. Do druhej najväčšej metropoly Slovenska sa dostanete buď južným tankodromom, alebo nedokončenou severnou tragédiou. Šikovný mladý človek tak má na výber. Máte dve možnosti. Za A. Ostať v tejto izolovanej klietke, alebo za B. zobrať kufre a odísť na západ, kde má na dosah Viedeň, Brno či Prahu. A aj keď sem teraz prišlo Volvo a všetci politici si idú zodrať nožnice pri strihaní pások, je skôr zázrak, že sem tie kamióny po tých rozbitých cestách vôbec trafia. Sice sem idú asi po diaľnici z Maďarska. Vlastne veď Košice a Bratislava sú prepojené diaľnicou, len cez Maďarsko. Takže, Košičania, dajte mi vedieť, či sú Košice skutočná metropola, alebo len izolovaná bublina. Lebo napriek všetkému sú Košice stále jediným mestom na Slovensku, ktoré má veľkosť, históriu a ekonomický význam na to, aby sa mohlo porovnávať s Bratislavou. A kým ja budem chystať ďalšie video, v ktorom sa presunieme na sever Slovenska, bežte si pozrieť video o Grónsku. Kvôli aktuálnej situácii v Iráne sa o tom ako si prestalo hovoriť. Vidíme sa o 2 týždne. Čau.